Ty dnes sa pýtaš, Pane, aký mám pre Teba dar. Ja však mám len prázdne dlane, v nich prosbu nesiem na oltár. Prosbu tichú, odpusť nám našu pýchu. Odpusť, že myslíme len na seba a zabúdame na Teba. Tento svet nás zaslepil, hriech nám oči zalepil. Odpusť, že nemáme pre Teba čas, tak príď a posilni nás. Vážení a milí moji, už svojou prítomnosťou dokazujete, že spolu s nami chcete prijať teplo a žiar Ježišovej lásky a radosti, aby raz a navždy sa aj v nás narodil Ježiš Kristus. Tieto sviatočné chvíle sa vám budú snažiť spríjemniť deti z Erka a z Kolárika a folklórna skupina Kolárovčanky a nech nás prevádza Božie požehnanie a príjemná pohoda. z rodu Dávida, na Nazarete kľačí, modlí sa. Anjel k nej vstúpil, zvláštne ju pozdravil. Ave Mária, milosti si plná, Ave Mária, medzi ženami požehnaná. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida. Na veky bude kráľovať nad Jakobovým rodom a jeho kráľovstvo nebude konca. Ako sa to stane, veď ja muža nepoznám. Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. Preto aj dieťa bude sa volať Svätý. Bude to Boží syn. Aj Alžbeta, tvoja príbuzná, počala dieťa v starobe. Už je v 6. mesiaci a tvrdili o nej, že je neplodná. Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. V tých dňoch sa Mária vydala na cestu a ponáhľala sa do istého judejského mesta v hornatom kraji.
Vošla do Zachariášovho domu a pozdravila Alžbetu. Len čo Alžbeta začula Máriu pozdrav, dieťa v jej lone sa zachvelo a Alžbetu naplnil Duch Svätý. Vtedy zvolala veľkým hlasom. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Čím som si zaslúžila, že matka môjho pána prišla ku mne? Lebo len čo zaznel tvoj pozdrav v mojich ušiach, dieťa v mojom lone sa radosťou zachvelo. A blahoslavená je tá, ktorá uverila, že sa jej splní to, čo jej povedal Pán. Velebí moja duša Pána a môj duch jasa v Bohu môjho Spasiteľovi, lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice. Hľa od tejto chvíle blahoslavená budú všetky pokolenia, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný a sväté jeho meno. A jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tých, čo v srdci píše zmyšľajú. Mocná rozosadil z trónov a povyšil ponižených. Hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Ujal sa Izraela, svojho služobníka, lebo pamätá na svoje milosrdenstvo, ako sľúbil našim otcom Abrahamovi a jeho potomstvu na veky.
potom sa vrátila domov. V tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta vykonať súpis ľudu po celom svete. Tento prvý súpis sa konal, keď Cyril spravoval Quirinius a všetci šli dať sa zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazareta do Judei, do Dávidovho mesta, ktoré sa volá Betlehem, lebo pochádzal z Dávidovho domu a rodu, aby sa dal zapísať s Máriou, svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Hľadali moclák, kde by sa mohli uchýliť. A ja už nevládzem, Jozef, pomôž mi. Neboj sa, Mária, veď Boh nie je starček, ktorý zabúda. On pamätá na prisľúbenia, ktoré dal svojmu ľudu. Keď teda chcel, aby sme sa vydali na túto cestu, určite dá síl a pomoci, aby sme šťastne došli. Veď sa musí splniť proroctvo, ktoré dal prorokovi Michášovi. A ty, Betlehem Efrata, primalý si medzi tisícami ľudu, z teba mi vyjde ten, čo má vládnuť v Izraeli a jeho pôvod je odpradávna od odvody večnosti. Jozef, ďakujem ti za tvoju pomoc, preto som šťastný. Pozri, Mária, vidíš Betlehem, vydrž, už to nie je ďaleko. Ozaj vidím domy, dúfam, že nás niekde príjmu. Neboj sa, určite nás príjmu, veď Boh nás nikdy neopustí. Šalom, pokoj vám, dobrí ľudia, mohli by sme u vás prenocovať. Pozrite, Mária, moja manželka čaká dieťa a ten pôrod je už blízko. Aha, Galilejčania, a máte dosť peniazy na zaplatenie nocľahu? Nemáme, ale keď je Boh u vás, príjmite nás. Pačo, vy chodte si hľadať iný príbytok, možno vás niekde príjmu a teraz odíďte od nás. Poď, Mária, pôjdeme hľadať inde. Šalom, dobrí ľudia, mohli by sme u vás prenocovať. Pozrite, Mária, moja manželka čaká dieťa a nemáme ni hlavu skoro. My máme už obsadené, už tu nie je miesta pre vás, skúste sa inde opýtať. Jozef, kde sa podieme? Kam pôjdeme? Je mu jedno mieste, kde sa môžete zložiť. Za mestom je jaskyňa a v nej maštal, kde pastieri prechovávajú svoje stáda. Ale teraz je prázdna. Tam choďte, je tam len osohu. Ďakujeme, že si nám poradila ukázať cestu. Nech ti Pán dobro poplatí. Bude to chudobné, ale ďakujem Bohu, že nás nenechal opustených. Ďakujem ti, Bože, za túto maštalu. A teraz poďme, Jozef, vyhodnite sa už pri karasu. Jozef s Máriou po dlhom a náročnom putovaní došli na miesto, kde mal uzrieť svetlo sveta Mesiáš a kráľ. A keď sa tam zdržiavali, nadišiel čas pôry. Bola tichá a jasná noc. Mária porodila svojho syna, zavinula ho do plienok a uložila v jasliach. Potom sa mu poklonili a Jozef s Máriou a Jozef nazval dieťa Ježiš, čo znamená Spasiteľ, ako mu to oznámil Pán. Thank you.
chcel vládnuť sám. Rozčúlil sa práve, proroctvá mu nie sú známe. O svoj trón sa veľmi bojí, dieťatko sa zabiť strojí. Dieťatko, spí sladko, stráža ti Božia matko. My Ježiška si nedáme, do srdiečka ho schováme. Ježiško, príď ku nám, my ťa radi privítame. Ráca, kde si? Tu som, pane. Kde si bol minulú noc, keď som ťa volal? Bol som vo vedľajšej izbičke, ale nič som nepočul. Tvoj hlas je v poslednom čase nejaký slabý. Môj hlas? Zapamätaj si, že môj hlas je najsilnejší v celej krajine. Pane, nespal som. Naozaj som nepočul tvoj hlas. Ale tú noc som počul niečo nezvyčajné. A čo ty robíš? Spev anielov. Spev anielov? Omrzaš ma svojim táraním? A o čomže spievajú títo anieli? O pokoji. O pokoji? Tvoji anieli spievali o klamstve. Veď život nie je pokoj, ale utrpenie. A čo sa ti stalo, keď si počul, že spievajú? To, čo som videl, bolo zaiste nejaké zvláštne znamenie z iného sveta. Videl som na nebi krásnu hviezdu. A stalo sa mi, ako by tá hviezda sama spievala. Ja som ju tiež videl. Pane, tá hviezda bola úžasná. Žiarila a svojimi paprštekmi vylúzovala lahodné tóny. Dnes celý Jeruzalém rozpráva o tom zázraku. Všetci ju videli? Nie, iba tí, čo videli, ju mohli vidieť, ale zväzť sa o tom rýchlo rozšírila. Teda všetci už o tom vedia. No to je krásne. Som zvedavý, ako mi to vysvetlia veľkňazi. A kde sú takto? Dal som si ich zavolať už dávno. Pane, veľkňazi prichádzajú. Odpust, místo, že tak meškáme, ale mali sme sú krátko, vieš. Dal som si vás zavolať, pretože ma znepokojuje jedna vec. Áno, viem, hviezda na nebeského. Videli ste ju? Ja áno. Vieš mi povedať o nej nejaké vysvetlenie? Ja nie, ale proroci. Hľa slovo Izaiáša syna Amosovho. Ľud, ktorý chodil vo tme, videl veľké svetlo. Nad obyvateľmi krajín v lone zaslalo sa svetlo. Lebo chlapček narodil sa nám syn námi daný a jeho kniežatstvo je položené na jeho ramenách. Jeho meno bude zázračný radca, Boh Otec budúceho veku, knieža a pokoja. Veľkňaz, ty sa domnievaš, že tá hviezda minulé noci ohlasovala narodenie dieťaťa, ktoré istého dňa nastúpi na tento izraelský trón a ten bedársky ľud ho zahrnie takou kostou a takou pustou, o akých sa doteraz vladárom ani nesnívalo? Tak vravia proroctva. V minulej noci sa v Júdsku narodilo to predpovedané dieťa. Ako to viete? Tak som videl hviezdu. Rozposlal som svojich ľudí na všetky strany, aby zistili, čo sa vlastne stalo. Ale veď v tomto meste sa narodilo zaiste viac detí, alebo len toto jedno? Áno, ale predpovedané dieťa sa narodilo v Betleheme. Prečo práve tam? A ty, Betlehem, zem Júdska, nejako nie si najmenší medzi pokretnými mestami Júdska, lebo z teba vyjde vojvoda a budeš spravovať môj ľud izraelský. Počuješ, pane, narodil sa náš kráľ. Tvoj kráľ je tu, nevidíš? To môže byť väčší ako ja, to ma môže prevýšiť. Snad to dieťa, čo sa kdesi narodilo, má zaujať môj trón? Vymysli hlupákov. Vraj hviezda. Anjeli by si robili starosti s nejakým dieťaťom. Smiešné. Ja som kráľ, ja. Stane daj byť
Viete naznačujú, že práve v tejto dobe sa majú splniť písma predpovedi národných prorokov, o ktorých sme čítali. Práve teraz sa má narodiť Spasiteľ sveta. Z výpočtov som sa dozvedel, že onedlho sa zjaví na oblohe zvláštny úkaz a káže silná hviezda, ktorá nás k nemu dovedie. Bratku, Gašpar, ty sa dobre poznáš spisy prorokov. Čo pravia o tom? Mám tu zvytok knihy dávneho proroka Micháša. Počúvajte, čo hovorí. A ty, Betlehem, v judejskej krajine, nejako nie si najmenší medzi poprednými mestami Judei, lebo z teba vyjde vojvoda, ktorý bude spravovať môj ľud Izrael. Toto mesto, ten Betlehem, bude veľmi ďaleko. Pripravme sa poriadne na cestu. Ja som Baltazár a nesiem malému novonarodenému kráľovi zlato. Je to veľmi cenný kov. Chcem mu povedať, že ho uznávam za večného kráľa. Tak ako zlato sa neskazí, ani jeho kráľovstvo sa nikdy nerozpadne. Ja, kráľ Melicher, nesiem novorodenému kráľovi vzácne kadidlo. Je to živica stromu, ktorá vytvára biely dym, krásne vonia a stúpa nahor. To znamená, že naše modlitby budú stúpať hore. Ja som Gašpar a nesiem novorodenému kráľovi vzácnu milu. Je to tiež živica zo stromu, v ktorej sa vyrába tento voňavý olej. Bratia, poďme teda, ja už sa neviem dočkať, kedy uvidím toho nového kráľa. A ja cítim veľkú túžbu stretnúť sa s ním. Tak poďme, všetko sme pripravili. Rýchlo poďme do Betlehemu, aby sme neprišli. Nedaleko odtiaľto leží Betlehem,
ešte na váš návrat a na vaše správy. Bude pre mňa veľkou cťou, ak mi čo najviac správy nesiete o tomto dieťati. Pane, budeme sa ponáhľať. Zistite všetko, čo sa len dá. Už vás budem netrpezlivo čakať. Pastieri, pastieri, stávajte.
Priniesol som vám radostnú zvesť. Jaj, Mátoha, Bože našich otcov zachráň nás. Čo je to za strašidlo? Ja ešte nechcem zomrieť, jaj! Nebojte sa, ja som anjel Gabriel, poslaný od najvyššieho Boha, aby som vám oznámil, že sa v Betleheme narodil Spasiteľ a Mesiáš. Boh vidí, že sa ho bojíte, preto prichádza toto znamenie. Nájdete dieťa zavinuté do klenok a uložené v jasliach. Hviezda vám ukáže cestu. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Čo tu ešte stojíme? Poďme teda. Ja prinesiem Ježiškovi ovečku. A ja mu zoberiem žintice a syra. Poďme teda a nemeškajme. Búvate ťa krásne smykajle, mneže sa ti sníva krásny sen. Ja som ti už láskou vyslala jasličky, teraz ti zaspievam pekúčke pesničky. Ustíže mi sladko, pokojne ti škole, mneže sa ti sníva krásny sen. S láskou hladí na teba tvoj otecko z neba, každé dieťa veriace tak než ľúbi teba. Ježiško, maličký, čože ti dám, ťažko ti vyberať, keď málo mám. Srdce ti daruje, láska je v ňom, dávam ti do daru celý náš dom. Srdce ti daruje, láska je v ňom, dávam ti
My sme traja králi, mudrci od východu. Ja sa volám Melchior. Nesiem ti kadidlo, ktoré naplní tvoj príbytok vôňou. Nech sa dym tohto kadidla znáša k nebu, ako by sa naše modlitby mali znášať nebeskému Otcovi. Ja sa volám Baltazar. Príjmi aj toto zlato, najcennejší kov na svete, nech krási tvoje okolie. Si pre svet tým najvzácnejším darom, oveľa cennejším ako hodinktoré zlato na svete. Moje meno je Gaspar. Dávam ti túto mielu, ktorá je cenná a trpká. Cenná ako dar Spasiteľa a trpká ako to, čo musí znášať od nás ľudí. Milí prítomní, ďakujeme vám, že ste obetovali svoje sviatočné popoludňajšie oddychovanie a prišli ste sem do nášho kostola. Spolu s nami pri našom malom predstavení ste si pripomenuli ten krásny okamih, keď prišla na zem láska. Z celého srdca vám všetkým prajeme, aby pokoj, radosť a porozumenie týchto sviatočných chvíľ pretrvávali vo vašich domácnostiach po celý rok. Každý
záver vás všetkých poprosím, aby ste si spolu s nami zaspievali pieseň, bez ktorej by sme našu jasličkovú pobožnosť nemohli ukončiť.